Najlepší ženský herecký výkon. Cena Studenková. Vážim si tú cenu, pretože je to, dá sa povedať, taká, povedala by som, fundovaná cena, lebo je predsa len od ľudí, ktorí rozumejú divadlu. Sú to kritici, sú to ľudia, ktorí sa pohybujú jednoducho v umeleckej sfére a tam potom sú tie kritériá asi trošku ináč nastavené. A pokiaľ divák prijal tú moju interpretáciu Leny Riefenstahl, tak sa z toho naozaj veľmi teším. To, že je taká ambivalentná a že ľudia odchádzajú a majú možno naozaj veľmi rozdielne názory aj na Leny, aj na jej tvorbu, aj na jej prácu. Rozdielne názory, to je práve že dobré, lebo veď divadlo je na čo na to, aby kládlo otázky. A nech si ľudia na ňu dajú odpoveď. Tie ocenenia svedčia o tom, že tá činoherná sezóna uplynula a bola naozaj skvelá. Tých 5 ocenení naozaj to poteší, pretože tá práca, ktorá sa v činohernom súbore vyvíja, je koncepčná, je to nápaditá dramaturgia, sú tam skvelé inscenačné a interpretačné, teda herecké počiny. Tá činohra prekvapila a verím, že bude prekvapovať ďalej, že takéto koncepčné zámery sa presadia aj v budúcnosti a že nebudeme len spomínať na tú uplynulú sezónu, ale že aj tie ďalšie sezóny budú progresívne a víťazné. Ja som veľmi rád, že z 10 inscenácií, ktoré robila činohra minulú sezónu, vlastne 8 bolo nominovaných nejakou cenou. A z tých 8 inscenácií sme dostali 5 dosiek. Je to akési potvrdenie, že keď vytvoríme dramaturgiu takým spôsobom, že jednotlivé týmy tvorcov cítia a vedia, že sú v sezóne, kde každý titul má nejaký význam, zmysel, že je to akási mozaika, ktorá hovorí o nejakej spoločenskej téme, tak každý prirodzene, každý ten tým dáva do tej práce čo najviac, čo je schopný. Daniel Majling, Ja mám pocit, že asi mnohých oslovilo to, že v inštitúcii ako Kamenné divadlo národné sa realizuje projekt, ktorý podľa mňa spadá viac do divadiel alternatívneho typu. A toto ako keby je veľmi zvláštna fúzia, že tým pádom to vyžaduje istý typ nejakej slobody a slobodného myslenia a uvažovania a to v momente, keď sa objaví nejakej kamennej inštitúcii, závaňa nejakým strašne niečím prekvapivo sviežim až avantgardným alebo progresívnym nebodaj. Režia Michal Vajdička. Dosky pre mňa znamenajú najmä asi záväzok nepodliehať nejakému štandardu a hľadať vždy niečo nové a prekvapovať, čo je ťažké. Ja to neberiem tak nejak osobne, že je to niečím výnimočné režiou napríklad, ale skôr výpoveďou a tá výpoveď je naozaj kontroverzná. Dovidenia pri 20. ročníku divadelných ocenení sezóny.